Dobrý deň, dovolte mi privítať vás na dnešnom webinári, ktorý bude venovaný e-prvkom. Ako dnešný webinár bude prebiehať, máme tu krátku agendu, kde v prvej časti si predstavíme, čo to vôbec e-prvok je, na čo nám slúži, ako sa k nemu v prostredí inventoru dostanem, ako ho viem využívať. V ďalšej časti si ukážeme to, čo vôbec potrebujem si pripraviť, preto aby som e-prvok mohla vytvoriť, prípadne akým spôsobom si ho vytváram a následne vkladám, kde si tie e-prvky rozdelíme či už na štandardné prvky alebo na razníky a takisto si ukážeme nejaké ukážky tvorby či už klasického štandardného e-prvku, prípadne špeciálneho typu e-prvku razníka. Poďme si predstaviť funkciu e-prvku, na čo nám vôbec takéto niečo slúži. Pokiaľ som konštruktér, ktorý často používa rôzne variácie prvkov, je dobré si vytvoriť v podstate túto variáciu ako e-prvok a následne ho vkladať. Môžeme to prirovnať k niečomu, ako je blok v AutoCAD-e. Konkrétne, dajme tomu, budem spoločnosť, ktorá vyrába rozvádzače. Často robím vetráčky, ale nie vždycky rovnakých rozmerov na skrine. Je fajn si tento razník spraviť ako e-prvok, následne ho vkladám. Ďalšia taká možnosť využitia, spoločnosť, ktorá napríklad robí nejaké ventily, kde tieto sú ofrezovávané pre jednotlivé napríklad otvory, ktoré sú do týchto ventilov frezované, sú dané špeciálne programy, ktoré ich teda vyfrezovávajú. Jednotlivé tie diery vyfrezovávané takisto môžem si uložiť ako e-prvok a následne už ich iba vkladať, nemusím ich nanovo a nanovo vytvárať. Ďalšia vec, kedy je dobre využívať e-prvky, sú napríklad dierovacie šablóny. Mám nejakú sadu otvorov, ktorú používam na rôzne diely. Vytvorím si to ako e-prvok a nemusím sa báť, že sa pomýlim a budem to mať vždy po ruke. Ako taký e-prvok v inventore spoznám ho tak, že má príponu IDE. Aké sú výhody toho použitia e-prvkov? V prvom rade je to, že takéto využívanie e-prvkov nám rapidne zjednoduší prácu. Nemusím nanovo niečo modelovať, či už vyťahovať alebo rotovať, prípadne robiť nejaké tie razníky vždycky od nuly, ale môžem ich len vkladať z knižnice, používať. Tým pádom pracujem o mnoho efektívnejšie a je menšia možnosť, že sa pri tej práci pomýlim. Samozrejme, tým, že ten e-prvok musím nejakým spôsobom rozumne vytvoriť, mi tá príprava zaberie trošku viac času, čo je taká malinká nevýhoda, ktorá je na druhej strane vyvážená práve tým, že pri častom používaní tá rýchlosť, efektivita a presnosť práce sa podstatne zvyšuje. Ako sa k e-prvkom vôbec dostanem? Na to, keď ja si nejaký e-prvok vytvorím a chcem ho autorizovať, prípadne následne vkladať do nejakého dielu, k tomuto sa dostanem na karte správa a buď teda v záložke autor, kde mám možnosť extrahovať e-prvok, prípadne v záložke vložiť, kde môžem dané e-prvky z knižníc mojich vkladať. Čo je dôležité asi povedať, e-prvok viem vkladať do modelu, neviem takýto prvok vkladať do zostavy. Takisto cez možnosti aplikácie si viem nastaviť, kde k týmto mojim e-prvkom pristupujem. Je to zasa možnosti aplikácie, záložka e-prvok, tu si nastavím jednotlivé adresáre, z ktorých následne e-prvky čerpám. Zase pokiaľ sme skupina konštruktérov, je dobre si to nastaviť nejako serverovo, aby sme nemali každý jeden konštruktér tieto prvky lokálne u seba, ale aby sme používali tie zdieľané rovnaké pre všetkých. Pozrieme sa, ako tá príprava pre prácu s e-prvkami prebieha a ako následne s týmito e-prvkami pracujem. Najskôr to pozrieme na štandardnom e-prvku, ale ešte predtým si povedzme také
základy, ktoré by sme sa mali snažiť čo najviac dodržiavať pri tom, ako ten daný prvok budeme generovať. Je dobré nevkladať do tohto e-prvku alebo vkladať čo najmenej premietanú referenčnú geometriu. Vždycky je dobré si rozmyslieť, k čomu tá referencia alebo s čím tá referencia súvisí a či je nevyhnutné ju v tom e-prvku mať. Takisto je dobré mať potom, ak mám nejaké takéto závislosti v tom e-prvku, mať ich iba v rámci toho e-prvku, nie k niečomu ďalšiemu v tej geometrii, z ktorej ten e-prvok budem vyťahovať. Tiež nie je moc dobre používať napríklad na náčrt e-prvku, či už počiatočné roviny alebo nejaké osy počiatku, prípadne samotný počiatok, je vždy dobre spraviť si buď nejaké teleso alebo nejaký základný prvok a následne ten e-prvok vymodelovať a z tohto vyextrahovať. Takisto, pokiaľ sa dá, je najlepšie rovnobežné a kolné väzby používať a nie až tak veľmi zvislé a vodorovné. Samozrejme, pokiaľ to nie je možné, môžeme používať aj tieto, ale podstatne, pokiaľ sa budeme týchto postupov uvedených držať, nám to tú prácu a to vytváranie toho e-prvku zjednoduší, hlavne pri tých zložitejších prvkoch. Ako to vôbec funguje? Funguje to tak, mám nejaký štandardný diel, najmä tomu ako vidím tu na obrázku, je to nejaký kvader, kde na ňom je vyťahnutý ďalší kvaderik alebo kocka s otvorom. A práve z tohto štandardného dielu celého ja si budem následne extrahovať ten môj e-prvok, čo bude iba táto hore umiestnená časť, lebo viem, že ju používam často v rôznych modeloch, opakuje sa mi to. Následne pre takýto e-prvok je potom dobré jednotlivé parametre si pomenovať. Ono mi to potom do budúcna zabezpečí to, že keď ja si ho budem extrahovať, budem presne vedieť, ktoré parametre môžem meniť, ktoré môžem potom následne pridávať do tabuliek a ktoré zase sú stále a meniť sa nemôžu v rámci toho prvku. Ako taký prvok extrahujeme? Extrahujeme ho opäť na tej karte správa, ako sme si ukazovali, možnosť extrahovať e-prvok. Vyberiem to z toho môjho dielu, čo chcem extrahovať klasicky v strome a ono sa mi to objaví v takejto tabulke, kde ja vidím už či už samotné extrahované prvky z toho modelu, prípadne parametre, ktoré budem vedieť v tom e-prvku ovládať a takisto vidím, čo všetko potrebujem zadefinovať na umiestnenie toho e-prvku. Čím je teda nejako riadený, či už je to nejaká rovina, do ktorej ho budem umiestňovať, môže to byť následne podľa zložitosti body, tých rovín môže byť viacero, môžu to byť hrany, v podstate akákoľvek geometria v tom modeli. Následne, keď už mám takto ten e-prvok vytvorený, vyextrahovaný, môžem ho vkladať. Vkladať ho môžem v podstate do akéhokoľvek modelu, kde ho potrebujem mať prítomný a vkladám ho opäť na karte správa priamo v záložke vloženie. Mám tu možnosť buď vložiť e-prvok, kde sa mi otvorí následne okno, prípadne si ten a e-prvok si v ňom nájdem, prípadne mám potom ďalšiu možnosť otvoriť si rovno knižnicu mojich uložených e-prvkov a vyberať si priamo. Ako náhle ja si e-prvok vyberiem, rozbalí sa mi okno, kde mám v podstate popísané jednotlivé kroky toho vloženia. Začínam či už teda výberom toho prvku, následne zadávam jeho pozíciu, v ďalšom kroku zadávam veľkosť tých parametrov, ktoré som si povedala v tabulke, že budem riadiť na tom prvku a v poslednom kroku môžem alebo prípadne nemusím rovno aktivovať náčrt toho prvku na jeho presné zadefinovanie v novom modeli. Vložím si e-prvok do modelu, čo je vhodné spraviť. No, vždycky je vhodné si skontrolovať funkčnosť toho e-prvku, či sa správne mení, či je správne zadefinovaný a či tá geometria, ktorú sme vyextrahovali, naozaj
obsahuje iba tú geometriu nevyhnutnú pre ten daný prvok, aby tam zbytočne neboli či už nejaké body, osy, ďalšie veci, ktoré tam nepotrebujeme, aby nás zbytočne nezvyšovali či už veľkosť toho ich prvku, ale aj zložitosť celého toho nášho prvku. V prípade, ak vidíme, že niečo nie je podľa našich predstav 100%, opakujeme toto extrahovanie ich prvku, až pokiaľ to nefunguje tak, ako si predstavujeme a nezahŕňa ten ich prvok presne tú geometriu, ktorú potrebujeme. Preto, aby sme toto vôbec mohli robiť, je dobre si ten model, z ktorého ten prvok ja vyberám, uložiť. Je dobre si ho ukladať mimo nejakú dielenskú alebo výrobnú dokumentáciu. Celkom dobrým spôsobom zriadiť si opäť nejaké miesto, nejaký adresár, kde si jednotlivé tie modely, z ktorých viem prvky extrahovať a upravovať, ukladám. Je to dobré aj z toho dôvodu, že pokiaľ ja už raz e-prvok vložím a budem ho chcieť nejakým spôsobom upravovať, už len upravovať iba tie parametre, ktoré som zadefinovala pri tom extrahovaní. Pokiaľ by som chcela nejaké nové parametre pridávať, prípadne odoberať, neviem to takto spraviť, musím ten prvok na novo vyextrahovať. Preto je dobré si uložiť ten model, z ktorého ho extrahujem. Taký e-prvok vieme teda upravovať v inventore a vieme ho upravovať čiastočne normálnym otvorením cez browser. Sa mi e-prvok otvorí v takomto nejakom špeciálnom okne e-prvku, kde viem upraviť či už parametre, na ktorými ten e-prvok riadím, viem z neho vytvoriť nejaký tabulkový prvok, prípadne viem zmeniť ikonku, ako sa mi zobrazuje v tom náhľade. Zaujímavou vecou, ktorú práve s tým prvkom viem robiť, je, že ho viem konfigurovať ako tabulkovo riadený. Je to celkom inteligentné riešenie, pretože mám vždycky k dispozícii práve tie konfigurácie toho prvku, ktoré potrebujem a ktoré naozaj využívam. Nemôže sa stať opäť, že pri tom zadávaní zadám nejaké parametre, ktoré tam reálne nie je možné previesť na či už vo výrobe alebo niekde v kooperácii na tom danom dieli. Výhodou tohto tabulkového upravovania aj prvkov je to, že ich viem upravovať nielen v inventore, ale aj v Exceli. Viem tu vkladať vlastné stĺpce, kde napríklad pri tých hrazníkoch je to celkom fajn, že viem si tu pomenovať nejaké označenie napríklad tých hrazníkov a vyberať potom už iba na základe tohto označenia. Prípadne viem si tu nejak pomenovať, vrátim sa k tým frezovaným otvorom, napríklad podľa čísla programu frezovania dané otvory a následne to vkladať iba pod pomocou toho čísla programu. Viem takisto tým pádom definovať si tie kľúčové parametre, podľa čoho budem tie prvky vkladať. Pokiaľ ja už mám niekde v modeli prvok vložený, viem ho opäť upravovať a to ja tak, že cez práve tlačítko myši vyberiem možnosť upraviť prvok a zmením jeho hodnotu, jeho veľkosť podľa toho, aké veľkosti mám k dispozícii a ktoré parametre opäť môžem meniť. Poďme sa pozrieť na ukážku. Ja sa prepnem do inventoru a vytvorím si nejaký nový diel, z ktorého následne budem extrahovať ten e-prvok. Vytvorím si štandardný diel. Konkrétne nejaký kvádrik v rovine XY, dajme tomu, s rozmermi 100 na 100. Vysuniem si ho napríklad o 10 mm a na tomto kvádriku ja si teraz vytvorím ten môj e-prvok. Začnem novým náčrtom. V tejto rovine vyberiem si opäť ten obložník a zadám si už rovno aj parametre tohto obložníka, kde jeden bude šírka, rovný, dajme tomu 50, a druhý bude výška, parameter rovný, dajme tomu tiež 50. Rovnaké nemusia byť, môžu
No, no takto zadefinovaný, čo je ešte dôležité. Odmažem si, ako sme sa bavili o tom, tento premietnutý bod, aby som tam nemala nejaké veci súvisiace s geometriou, ktorá s tým daným prvkom nesúvisí. Vytvorím si tu nejakú konštrukčnú čiaru a na túto konštrukčnú čiaru v jej strede si vytvorím otvor s priemerom rovným, dajme tomu 15. Ešte si zmením geometriu toho na nekonštrukčnú. Dokončím si tento náčrt a vysuniem si ho celý o parameter hĺbka, ktorý bude rovný, dajme tomu 20 mm. Toto potvrdím, môžem si tu opäť dorobiť ešte nejaké ďalšie, dajme tomu zrazenie na tomto otvore, no veľkosti 5. Použijem, prípadne môžem tu spraviť opäť nejaké zaoblenia na týchto hranách, napríklad. Opäť ich použijem. Sa ešte vrátim do toho náčrtu a skontrolujem teda, či ho mám, nie do tohto, do toho druhého, a skontrolujem, či ho mám správne zavesbený, teda či keď niečo hýbem, tak sa mi to hýbe spolu. Je to tak, dokončím to a mám pripravený prvok, ktorý budem chcieť extrahovať z celého tohto modelu. Ja sa, ako sme sa bavili, toto si uložím, aby som to mohla do budúcnosti používať. Extrahovanie i prvku bude názov tohto môjho IPTčka a prepnem sa na kartu správa, vyberiem možnosť extrahovať i prvok a ako sme sa bavili, jednoducho vyberiem tie prvky v strome. Všimnite si, že pokiaľ vyberiem to vysunutie, všetky prvky, ktoré sú na tom závislé, sa mi vyberú tiež, ja ich môžem jednoducho cez pravé tlačítko myši odstraňovať, prípadne opäť kliknutím vyberať. Takisto, čo je veľmi fajn, je to, že ešte sa vrátim k tomu, v podstate vyberiem si typ i prvku, že chcem robiť štandardný prvok, ale čo je veľmi fajn je, že jednotlivé tie parametre, ktoré som si ja pomenovala, výška, šírka, priemer, hĺbka, sa mi to automaticky pridajú. Samozrejme, môžem tu pridávať aj ďalšie parametre, keby som chcela parametre toho napríklad skosenia, môžem si ho tu pridať aj bez toho, aby som ho pomenovala. Môžem si tie parametre odoberať. Výhodou je, že tie automaticky pridané parametre sú vždycky všetky tie, ktoré som si nejako už predtým premenovala. Čo viem ďalej robiť? Viem tu zadávať nejaké výzvy, ktoré sa mi zobrazia práve potom pri vkladaní toho môjho prvku. Hej, toto by bolo celkom v poriadku. Upravím si výzvu na zadaj rovinu i prvku a pekne keď sa pozriem, vidím, že tento i prvok je v podstate definovaný tu na touto rovinou, že vždycky bude potrebovať nejakú rovinu, na ktorú my ho budeme umiestňovať. Takisto je veľmi fajn možnosť zadávať tie hodnoty jednotlivých parametrov, či už pokiaľ tu mám nastavené hranice na žiadne, tak tam môžem zadať akékoľvek číslo, prípadne môžem zadať nejaký rozsah, dajme tomu, že priamo v tom mojom prípade bude tá hĺbka od 10 až do 30 mm. Prípadne môžem zadávať aj nejaký zoznam, dajme tomu, že budú k dispozícii diery priemeru 15, 17, a 19 mm alebo tu 19, ale môžeme nechať. OK. O šírku a výšku nechám bez nejakého obmedzenia, teda budem tam môcť dávať akékoľvek hodnoty. Uložím si to a automaticky sa nás pýta, kde to mám uložiť. Automaticky je vyberaná opäť tá možnosť, ktorá je nastavená v možnostiach aplikácií. Ja si vyberiem tento webinár, alebo to je podadresár, ktorý som si tu vytvorila. A nazvem si tento i prvok
kocka, dajme tomu. Uložím si ho. A pozrime sa, ako to bude vyzerať pri vkladaní. Mám tu pripravený takýto nejaký patvár, kde budem ten môj prvok chcieť vkladať. Prepnem sa na kartu správa, vložiť prvok, alebo si vyberiem priamo tu na zoznamu prvkov, ktoré u mňa sú. Vyberiem si tú moju kocku a prevedie ma to tým vkladaním samotné toto okno. V prvom kroku mi píše zadaj rovinu prvku. Hej, je tu tá hláška, ktorú som si tam ja zadefinovala. Zadám si napríklad túto rovinu. Zadaj uhol. Môžem tu zadať uhol otočenia toho prvku. V môjom prípade bude vyhovujúca nula. Keď sa mi to páči, aj smer je správny. Dám ďalší krok a tu môžem vypisovať jednotlivé hodnoty. Či už výška, to môžem ju tu manuálne prepísať, najmä tomu 45 na 45. Priemer, ktorý som si zadala hodnotami, takže viem ho vyberať iba z toho zoznámu, a hĺbku, ktorú som definovala zase v nejakom rozsahu. Čo sa stane, keď ja tu napíšem hodnotu mimo toho rozsahu? Ten inventor ma na to upozorní, že táto hodnota, nie, ktorú som napísala, není v tom zadanom rozsahu. Bolo by potom napríklad fajn práve pri tých popisoch si, že zadaj hĺbku od 10 do 30 mm, hej? Pri tom vkladaní hneď vidím, že je to obmedzené nejakým rozsahom. Len si ďalšie a mám možnosť i hneď aktivovať náčrt pre úpravy alebo náčrt pre úpravy neaktivovať. Ja pokiaľ to neaktivujem, tak sa mi ten prvok tu iba vytvorí. Pokiaľ ja ho aktivujem a dokončím, tak ma to priamo presunie do náčrtu toho môjho prvku, kde ho môžem jednoducho vzhľadom ku geometrii zaväzbiť. Dajme tomu, budeme to mať odtiaľto 22,5 a bude to takto v poriadku. Hej, takto sa mi to ten môj prvok veľmi rýchlo vytvorí. Pokiaľ budem chcieť vkladať nejaký iný, opäť vyberiem si, otvorím si tú kocku, vložím si ho na rovinu, zadám ďalší, tie hodnoty mám fajn, dajme tomu, že budem chcieť mať vyšší, ďalší a nechcem aktivovať, dám to dokončiť. A je to veľmi rýchle, ako keby som to mala vždycky od nuly modelovať. Pozrime sa, ako vyzerá samotný ten môj prvok. Ja sa prepnem do tej mojej knižnice, ktorú mám nastavenú štandardne, tak ako je od inštalácie. Vo verejných dokumentoch pod inventorom mám katalóg, kde mám tento môj prvok. Ten keď si otvorím, otvorí sa mi práve panel úpravy prvku, kde môžem upravovať, ale už iba tie hodnoty, ktoré som tam zadefinovala pri extrahovaní. Môžem meniť tie rozsahy, výzvy tohto prvku. Čo je dôležité, môžem vytvárať nové nejaké tabuľkou riadené prvky. Čo to znamená? Ja mám nejaké parametre, ktoré sa mi preniesli priamo tu na do tabuľky. Hĺbka, priemer, šírka, výška a cez práve tlačítko myši môžem si tu vkladať jednotlivé riadky a tvoriť konfigurácie. Dajme tomu 20 na 20, prípadne 30 mm na 30, s tým, že otvor bude 15 pre obe. A tú výšku nechajme tak, alebo tú hĺbku nechajme tak, ako je. To je v podstate, tá nám až tak nevadí. Čo je tu dôležité, je aj možnosť iných parametrov. Opäť mám tu tých parametrov viacero, ktoré môžem kontrolovať. Ja si vytvorím nový parameter a nazvem ho ako nejaké označenie. A jednotlivé tie prvky si označím. Dajme tomu, tento prvok bude označený ako nejaké A1, tento ako A2, A3.
tento 30 na 30 dajme ako B a tento najmenší prvok dajme ako C. Ja si zároveň vyberiem kľúčový parameter. Štandardne aj uraní tento, ten nastavím bez kľúča a práve toto označenie ja si vyberiem ako môj kľúčový parameter. Samozrejme tých parametrov môžem si vybrať viac, nie je to limitované iba na jeden. Opäť si tu môžem nadefinovať nejakú výzvu k tomuto, keď pokiaľ budem vyberať to označenie, že ma to upozorní, čo to vôbec vyberám. Potvrdím. A automaticky sa mi sprístupní aj možnosť upravovať toto cez Excel. Nebudem to tu ukazovať, ale ja si tento i prvok uložím. A pozrime sa. Keď sa vrátim do tohto dielu, ako to tu môže vyzerať, keď ho budem chcieť vkladať. Vložím i prvok, tú moju kocku, otvorím. Musím ho ešte však predtým zatvoriť, čo som ja nespravila. Toto celé musím posunúť, ospravedlňujem sa trošku, že by sme to mohli mať prístupné. Ja si teda ten môj prvok zatvorím, následne si ho môžem vložiť. Otvorím a už tu mám naznačené, že nejaký riadený tabulko. Vyberiem si opäť plochu, kde ho budem chcieť vkladať, zadám si uhol, pokiaľ chcem. A už ho vyberám iba podľa toho môjho kľúčového parametra. Dajme tomu, bude to Bčko, ďalšie a nechcem aktivovať náčrt. Hej. A automaticky podľa toho, čo som tam vložila, aké parametre, tak mi ten prvok sem vloží. Pokiaľ ho budem chcieť opäť zakotovať, dám si upraviť náčrt, môžem to spraviť kedykoľvek neskôr, hej, posuniem si ho, zakotujem, tak ako potrebujem. Pokiaľ sa teraz rozhodnem, že chcem ktorýkoľvek z tých prvkov meniť, cez práve tlačítko myši, dám upraviť prvok a môžem si vyberať. Vždycky toto menu, ktoré tu je, záleží od toho, ako som ten daný prvok mala vytvorený, teda aký bol ten pôvodný. Hej, iné to menu bude pre tento prvok ako pre ten stredný, ktorý už bol tvorený pomocou tabulky. Upravím to napríklad, alebo toto nechám a upravme dieru na 19, ďalší dokončiť, diera sa mi automaticky zväčší na ten definovaný priemer. Takto viem tie prvky upravovať aj v zostave. Pokiaľ ja sa pozriem ešte na ten môj prvok takto, viem si tu následne nadefinovať nejakú ikonku, ako ten môj prvok vyzerá. Je to ikonka veľkosti 19x19 pixelov, ale nie je to až také dôležité, kto chce si môže vyskúšať. Ja dnes sa tomu venovať nebudeme až tak. Následne tá ikonka sa nám zobrazí práve tu na v tom menu. Že nám spraví nejaký taký malinký náhľad toho nášho prvku. Poďme ďalej v našej prezentácii a pozrime sa bližšie práve na tie razníky. V podstate taký razník je niečo ako klasický prvok, akurát potrebuje spĺňať nejaké veci ešte navyše a to potrebuje teda byť vymodelovaný z plechového dielu a musí zahŕňať parameter hrúbky plechu a musí mať takisto zadefinovaný bod vloženia, stredový bod toho razníka. Takisto pri extrahovaní toho prvku to funguje rovnako ako pre štandardný prvok a má to opäť nejaké veci navýše, nejaké zvláštnosti a to už, či už si tu viem zadefinovať nejaké označenie skladové, výrobné toho razníka, prípadne si tu viem vytvoriť nejakú zjednodušenú reprezentáciu, ktorou bude ten razník zobrazený v rozvine. Ako takýto razník vkladá? No, je to troška iné ako pri tom
i prvku, ktorý sme si ukazovali teraz, a konkrétne je to iné v tom, že rázniek vkladám na body, teda musím mať vytvorené na plechu nejaký náčrt s bodmi, na ktoré sa mi jednotlivý rázniek umiestní. Takisto potom tieto rázniky majú výhodu, že ich v rozvine môžem zobrazovať zjednodušene, nekomplikujú mi zbytočne ten pohľad, prípadne nejaké výstupy pre programátorov. Následne viem na výkresoch popisovať otvory priamo označením, ktoré som si zadefinovala pre daný rázník. Poďme sa pozrieť na druhú ukážku. My sme sa až tak nezdržiavali a prešli si tie základy dnes celé, tak ja už tu mám pripravený takýto nejaký prvok. Keď sa na to pozrieme, v podstate máme vytvorenú plochu. Na tejto ploche je vytvorené, a tak to presuniem, vysunutie, kde priemer toho môjho prelisu bude 30 mm a jeho hrúbka, keď sa pozriem, bude rovná práve hrúbke plechu, v ktorom je vysunutý. Následne tu mám spravené nejaké také prelisnutie toho môjho vysunutia a mám tu dané nejaké zaoblenia, či už technologické, ktoré tu vzniknú, prípadne tu len také zaoblenie práve toho razníka, ktorý tento tvar bude vyrábať. V poslednom kroku ja som ešte mimo nakreslila jeden náčrt, ktorý nám bude fungovať ako nejaké zjednodušené zobrazenie tohto razníka v rozvine. Čo je dôležité si ukázať, práve v tom prvom vysunutí musím ja mať zadefinovaný bod. To je to dôležité, aby potom práve pri tom vkladaní vedel ten inventor zadefinovať, že do bodov náčrtu, kde ja budem vkladať razník, to vložím práve bod na bod. Hej? Preto máme dôležité a bez toho sa vlastne ďalej nepohneme, aby sme si nezadefinovali takýto bod razníka. Poďme si ho vyextrahovať na karte správa, extrahovať prvok a vyberiem si to moje vysunutie. Vidím, že vysunutie 2 na tom nie je závislé, preto ho manuálne dovyberám a vidím, že čo potrebujem k zadefinovaniu toho môjho prvku. Mám tu parameter hrúbky, ktorá je pre tento plech 3 mm, ale bude sa nám prispôsobovať práve hrúbke plechu, do ktorého ho vložíme, a mám tu nejaký priemer. Chcem teda vyrobiť i prvok razníku, že si ho zapnem a zviditeľnia sa mi, alebo povolia sa mi ďalšie možnosti. Môžem zadávať ID razníku, dajme tomu, že to bude RZ001, a môžem vybrať náčrt pre zjednodušenú reprezentáciu. Vyberiem práve ten môj náčrt. Čo je ešte dôležité, mám tu nejaké parametre umiestnenia geometrie, či už je to táto náčrtová rovina, alebo je to táto spodná plocha, ktorá mi definuje práve tie radiusy, ktoré vznikajú na spodu. Aby som vedela, že ktorá plocha je ktorá, tak si môžem dať výzvu plocha prelisu horná a dajme tomu plocha prelisu spodná. Bude druhá výzva. Uložím si tento prvok štandardne do adresára razníky a dajme tomu prelis. Uložím. Potvrdím a vyberiem si nejakú zostavu, ktorú tu mám opäť pripravenú s náčrtom, kde budem ten prvok vkladať. Otvoriť. A v plechoch mám špeciálnu možnosť vložiť razník. Vyberiem si ten môj prelis, otvorím. A teraz píšem tu nejaký náhľad, geometria, plocha. Plocha prelisu spodná. Ktorá bude tá spodná plocha toho môjho prelisu? Bude to práve táto, preto si ju označím. Tú hornú označovať nemusím, lebo tá je práve zadefinovaná tým, kde je umiestnený ten náčrt. Opäť tu môžem zdefinovať nejako uhol natočenia,
prípadne nejakú veľkosť prelisu, opäť ju môžem prepisovať, nebudem to robiť, necháme ho tak, ako je. Dokončím toto a ten prelis sa mi tu umiestní. Hej, pokiaľ ja si to teraz pozriem sa na nastavenie plechu, je 2 mm. Pokiaľ ja sa prepnem do merania, vidím, že aj ten rázník mám 2 mm. Pokiaľ v tom nastavení plechu zmením tú hrúbku, dajme tomu na 1, a odmeriam si opäť hrúbku toho môjho prelisu, tak je automaticky prispôsobená hrúbke toho plechu. Tým, že sme si parameter preniesli ako plechu, tak sa nám to automaticky prispôsobuje. Toto je veľmi fajn. A pozrime sa ešte do rozvinu. Zadefinujem si nejakú stranu pohľadovú zhora toho rozvinu. Bude to v mojom prípade táto strana a vytvorím si daný rozvin. Teraz cez pravé tlačítko upraviť definíciu rozvinu. Môžem si tu vybrať práve reprezentáciu otvorov, či chcem ako tvarové alebo ako tú moju 2D reprezentáciu použijem. Vidím, že sa mi to zmení v tom rozvine, nie na ten tvar, ale na ten krúžok, ktorý som si ja nakreslila. Keď si z tohto vytvorím výkres, kde si práve ten môj rozvin vložím, vložím si tu, dajme tomu, ešte nejaký takýto pohľad, ako to vyzerá. Môžem vidieť ten rozdiel, že tu na to mám pekne nakreslené aj s tým prelisom, kdežto v tom rozvine je to iba tou načrtnutou značkou, čo je fajn. Na karte poznámka môžem k danému razníku zobrazovať popisy, či už názov, ktorý som si k tomu razníku zadala, prípadne smer, ktorým razí, uhol, pod ktorým toto je spracované. Môžem to upravovať, vymazávať podľa toho, ako mi to vyhovuje. Hej, potvrdím si, že tu chcem len označenie, budem to mať len označené. Toľko všetko k razníkom. Poďme ďalej do našej prezentácie. A toľko všetko dnes aj k ISU častiam. Ukázali sme si naozaj také základy, na ktorých je možné stavať a začať pomocou tých vecí, ktoré sme si dnes ukázali, prvky tvoriť, používať, začať sa s tým hrať, skúšať, čo, ako, kde, kedy funguje. Ja vám chcem poďakovať za pozornosť, že ste si našli na dnešný webinár čas. Chcem vás ešte upozorniť na akcie, ktoré naša spoločnosť v blízkej dobe pripravuje. Takou dlho očakávanou akciou z našej strany je konferencia CAD Forum, ktorá sa uskutoční už čoskoro, a to 24. septembra v Brne. Pokiaľ by ste sa chceli registrovať, účasť je bezplatná, je to možné na web stránke konference.cadforum.cz. Takisto vás chcem upozorniť na naše akcie, ktoré usporadúvame pravidelne, ako sú to webináre na cca dvojtýžňovej až mesačnej báze, prípadne workshopy, ktoré plánujeme opäť spustiť na jeseň 2014. Viac informácií, či už o pripravovaných akciách, ale aj o produktoch a našej ponuke, nájdete na stránke www.cadstudio.cz, prípadne www.cadstudio.sk. Ja vás poprosím, ak má niekto nejaké otázky k dnešnému webináru, teraz je ten správny čas, zapnite si mikrofón a spýtajte sa.
prípade, ak otázky nie sú, alebo ak vás napadnú dodatočne, môžete sa na nás kedykoľvek s nimi obrátiť. Ďakujem vám teda ešte raz za pozornosť. Prajem vám pekný zbytok dnešného dňa a pekný slnečný víkend, ktorý je pred nami, a teším sa na stretnutie opäť niekedy v budúcnosti. Dovidenia.